Hoci tajpejská reprezentančná kancelária pomáha na Slovensku viacerým školám, tá jakubianská má u nich predsa len osobité postavenie. Vďaka nadštandardným vzťahom totiž dostáva viac a navyše je jedinou, ktorej podporuje sociálne zaostalých rómskych žiakov. Myslím, že je to zmysluplné. Verím, že vďaka našej podpore získajú títo žiaci potrebné zručnosti a vedomosti. Účel posledného grantu je podobne ako v prípade tých predchádzajúcich striktne určený. A vďaka nemu tak budúci školský rok vznikne učebňa pre ťažko postihnutých žiakov, ktorej sa bude vyučovať novou metódou SNOE-ZELEN. V minulých rokoch sme sponzorovali vytvorenie multifunkčnej a hudobnej učebne. Tieto peniaze sú určené pre handicapovaných žiakov. Riaditeľa jakubianskej školy Trojtisícový však pochopiteľne potešil, i keď ako poznamenal, ide len o čas peňazí, ktoré na zariadenie učebne potrebujú, takúto pomoci veľmi vážia. Do dnešného dňa nám poskytli aj dnešnými 3000 eurami 20 000 eur, čo nekonečne nám pomohlo skvalitniť podmienky pre vyučovací proces na škole, ako tu na sami vidíte. Takým grom bola táto učebňa tajvansko-slovenská, kde sa žiaci učia variť, obsluhovať. Komplet máme zariadené striedy, vybudované takéto štúdio. Okrem toho bola zakúpená profesionálna hudobná aparatúra a naša rómska kapela úspešne vystúpila už aj v Bratislave v hoteli Carlton. Takou čerešničkou, si myslím, na torte bolo poskytnutie štipendia pre našich štyroch rómskych žiakov. Hoci tajvanská delegácia merala cestu do Jakubán už po štvrtý raz, určite to nebol jej posledný kontakt s tamoušou školou. Ako totiž poznamenal samotný veľvyslanec, pod Kečeru sa tohto roku ešte chystá prísť. Sľubujem, že sa sem vrátim so štipendiom pre ďalších žiakov.